Viaceré samosprávne kraje už dlhodobo bojujú s nedostatkom lekárov. Výnimkou nie je ani Banskobystrický kraj, kde lekári chýbajú prakticky vo všetkých okresoch. S chýbajúcimi lekármi zápasilo aj mesto Krupina. Prinášame však dobré správy. Osloviť mladých lekárov je pre malé mesta často náročná úloha. Doktorka Mosná pochádza z nedalekého okolia, preto nadviazanie spolupráce bolo v tomto prípade o niečo jednoduchšie. Tak spolupráca vznikla takým spôsobom, že boli sme oslovení s tým, že je tu záujem. My sme prejavili záujem už niekoľkokrát, myslím si, že aj verejne prostredníctvom kablovej televízie, sociálnych sietí, v spolupráci aj s Banskobystrickým samosprávnym krajom v podstate je už dlhodobejšia spolupráca smerovaná k tomu, že hľadáme nových lekárov a Krupina okres je jeden z okresov na mape Ministerstva zdravotníctva tiež vyhodnotený ako čierny okres, kde je potrebné pokryť všeobecných lekárov, pre dospelých, rovnako ako aj detských lekárov. Samozrejme, chýbajú nám aj ďalší, hlavne teda stomatológovia, ale túto situáciu sa snažím riešiť aj z pozície primátora mesta, aj z pozície poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja, kde sme teda neustále v kontakte aj s vedúcim odboru zdravotníctva a hľadáme možnosti, akým spôsobom získať lekárov do nášho mesta. S kamerou sme sa boli pozrieť do priestorov novej ambulancie a s pani doktorkou Mosnou sme prebrali dôležité témy, napríklad pre koho je ambulancia určená a ako sa môžu zaregistrovať noví pacienti. Dobrý deň, chcela by som vás privítať v našej ambulancii všeobecného lekára pre dospelých, ktorá sa teda nachádza v budove Polinvest na 3. poschodí v Krupine. Pracujem tu teda ja so skvelou a vždy usmiatou zdravotnou sestrou. Prijímame dospelých pacientov, čiže pacientov od 18 rokov. Noví pacienti sa k nám môžu zaregistrovať tak, že prídu teda osobne do našej ambulancie, donesú si kartičku poistenca, spíšeme dohodu o zdravotnej starostlivosti. Objednávanie pacientov ani e-časenky zatiaľ nemáme, nakoľko väčšine pacientov takýto štýl vyhovuje, ako momentálne máme. Nové trendy prinášajú záujem o nové služby zo strany klientov. Aj preto okrem štandardnej zdravotnej starostlivosti v novej ambulancii poskytujú aj viacero nadštandardných služieb. Okrem štandardnej zdravotnej starostlivosti pre dospelých ľudí, kde robíme klasické preventívne prehliadky, vstupné prehliadky, prehliadky do zamestnania a tak ďalej, poskytujeme aj vo vopred dohodnutom čase nadštandardné služby, ako napríklad zaoberáme sa pacientami s nadváhou a obezitou, takisto aplikácia botulotoxínu a liečba bolesti intradermálnymi niťami. Aplikácia botulotoxínu je na kozmeticko-estetické účely, čiže na vrázky na čelo, okolo očí. Čo sa týka aplikácie intradermálnych nití, tak to sa aplikujú nite, veľmi maličké s niťou a v podstate je to na liečbu takých chronických bolestí. Okrem odbornej stránky pacienti určite ocenia aj veľmi ľudský a prívetivý prístup k pacientovi. Vzhľadom na to, že pochádzam z lekárskej rodiny, od malička mi rodičia hovorili, aké je naozaj dôležité s odbornosťou a empatiou pristúpať k pacientom. Veľa ľudí chodí k doktorovi so strachom a obávami a preto práve my sa snažíme veľmi individuálne a citlivo pristupovať k pacientom. Na záver by som chcela poďakovať všetkým pacientom, ktorí doteraz verili svoju zdravotnú starostlivosť do našich rúk. Chcela by som popriať všetkým všetko dobré v novom roku, aby nezanedbávali naozaj svoje zdravie a preventívne prehliadky, aby na ne teda chodili, lebo sú naozaj veľmi dôležité. Aj napriek pozitívnym správam ohľadom novovytvorenej ambulancie pre dospelých, mesto Krupina sa musí pripraviť na to, že aj naďalej budeme pociťovať nedostatok lekárov. Zástupcovia miest a kraja sú pripravení situáciu riešiť.